predstavili ma za teroristu, ale podľa mňa všetko to účelové. Oni sa jednoducho boja mojich článkov, lebo moje články a moje videá pozreli tisíce ľudí, vlastne aj milióny. Keď to tak ráta, možno dokopy sú sumárne cez 20 miliónov a to je obrovský strach a vedia, že viem dobre písať, vedia, že viem dobre hovoriť. Takže dnes si povieme štvrtú časť o Jánovi Kuciakovi a Martine Kušnírovej a volá sa Zbúranie domu. Vražda sa postupne vyšetrovala a do nej boli ako vrahovia uvedení podozrivý Tomáš Sabo, poľnohospodársky inžinier, bývalý vyšetrovateľ a ten sa prvý prihlásil k vražde, ale absolútne nevedel popísať priebeh vraždy. Potom sa k vražde prekvapujúco priznal jeho bratranec Miroslav Marček, bývalý vojak z povolania a tiež nevedel presne popísať priebeh vraždy s tým, že vraj uplynul určitý čas a už si to nepamätá. Ja si myslím, že každý, kto niekoho zavraždí a tých vražd nemá, že desiatky, tak určite si pamätá, ako zavraždil, takže považujem to za zavádzanie. Týchto dvoch riadil Zoltán Andrusko. Je to podnikateľ z Kolárova, taká zvláštna existencia, ktorá dlží veľké peniaze a bol to známy Aleny Žužovej a údajne poznal určite aj Mariana Kočnera. Bol to extravertný človek, ktorý vedel cvičiť s jednou rukou, cvičil 50 kg činkov a že skákal do ľadovej vody cez nejaký ľad a mal vysoké daňové nepoplatky. Alena Žužová, Kočnerová priateľka, balila chlapov cez internet ako na udičku, posielala tam všelijaké draždivé fotky a chytili sa napríklad Andrej Danko, Martin Gováč alebo Boris Kolár. Myslím si, že keď to bolo nejakým spôsobom nafilmované alebo cez internet, tak potom mal Kočner dobré páky na vydieranie týchto ľudí. Alena Žužová, ktorú dotoval podľa všetkého Kočner a žila z toho, tak pri domovej prehliadke jej bol nájdený nejaký väčší obnos peňazí pod kobercom. Pri vyšetrovaní začal prvý spievať Andruško, aby dostal nižší trest a vysvetlo, že na vraždu bolo vyčlenených len 70 000 eur. Chvála Pánu Bohu, si myslím, aspoň nebola dobre urobená. Ale Andruško dostal len 50 000 eur, nevedno koľko z toho dal Marčekovi a Sabovi, možno, že len 10 000. Takže dva mladé životy ľudské, perspektívne, stáli na slovenské pomery len 50 000. Keď Marček a Sabo zistili po vražde, kto bol Ján Kuciak a videli tú mediálnu odozvu, tak začali postupne stupňovať svoje požiadavky. Či zabil Jána a Martinu Sabo alebo Marček je sporné. To podľa mňa nevedno. Možno len pripravovali vraždu a je možné, že ich zabil niekto úplne iný. Do poslednej chvíle nebolo jasné, kto bol zabitý prvý, lebo poistka na dom bola postavená tak, že bude preplatená len vtedy podľa Zlatice, že ak zomrie prvý Janko a až potom Martina. Takže toto vysvetlo až začiatkom roku 2023, keď bol posledný súd s Kočnerom, vtedy som tam ja prišiel a mal som také plagátiky a rozdával som ich novinárom. Bol tam napríklad Adel Ganam a ešte novinárka z Markízy a oni mi vtedy povedali, že my od vás nesmieme nič brať, lebo vy ste konšpirátor. Nakoniec sa ukázalo, že som mal pravdu a Kočner bol oslobodený. Kuciak a Kušnírová, potom teda starší Kuciak a Kušnírová dostali vyplatené poistku 70 000, vyplatili dom a mohlo sa začať tým pádom s búraním domu. Ale nebolo to také jednoduché, pretože tento dom hlavne vadí ľuďom, ktorí zrejme stáli za vraždou. Čiže všetci tí, o ktorých Janko Kuciak písal a ktorí sa ho báli. Keďže sa tento dom zbúral, tak asi nejakú novú rekonštrukciu vraždy bude ťažké urobiť a určite ten dom vadil tým ľuďom, ktorí ho dali zavraždiť. Zbúranie domu paradoxne previedla serecká firma Hrachostal a vybavil to určitý Miloš Majko, vedený v Ústave pamäti národa už v 20 rokoch ako vedúci pre prácu s mládežou. A nájdete ho v UPN-ke dodnes. Okrem iného
má doma múzeum totality, kde má busty Gottwalda, Lenina, rozličné uniformy, všelijaké portréty Husáka, znefunkčnené samopaly, gulomety, staré ruské sekty, komunistické noviny, preukazy a rád sa týmto múzeum predvádza, každého do ňa vodí, že aká je to krása. Po dvore mu pobehuje bojový pes a už mal proti sebe zaregistrovaných viac osobných útokov a dokonca mu spálili aj auto, takže jeho manželka a syn nespávajú v tom dome. Miloš Majko teda zohnal túto firmu Hrachostal, aby zadarmo zbúrala dom. Odviezla a dala uskladniť sutiny, čo nebola maličkosť, a teda som dal kamarátovi, ktorý robí na stavebnom úrade v Stúpave a má dlhoročnú prax, som to dal prepočítať a ten prepočítal, že tá búračka a celková suma za uskladnenie toho materiálu bola minimálne 60 000, ktorú Kuciak a Kušnírová buď nemali, alebo jej neboli ochotní zaplatiť. K tomu chcem poznamenať jednu vec, že je zaujímavé, že štát dodnes podľa mňa poriadne neodškodnil ani Kuciaka, ani Kušnírovú, aj keď títo mladí ľudia boli zabití. Samozrejme, že nemajú nejaký nárok, ale podľa mňa určite im mohli dať nejakú čiastku, lebo viem, že pani Kušnírová sa trápi s tým, že sa stará o 3 malé rómske deti, aby mala vôbec nejaké peniaze. Väčšinou, keď je do Bratislavy, tak sa postavila buď k pani Čaputovej alebo k nejakým politickým predstaviteľom, dali jej nejaký úver, ale samozrejme peniaze jej nedali. Pokiaľ viem, tak na pohrebné náklady si platili buď sami a plus im niečo prispeli, ja neviem, tí investigatívni novinári. Ale vrátime sa k majiteľovi firmy Hrachostal. Vraj je to dobrý majiteľ, že dobre platí zamestnancov, ale čo je čudné, že firma predtým, ako zbúrala ten dom, mala zisk len 17 000 eur. A zbúrala dom bez problémov a investovala do tej búračky 60 000. Hracho podľa všetkého sa na Facebooku venoval, čo som si pozeral, skôr futbalu Slovanu Bratislava a absolútne politika podľa všetkého nezaujímala. Takže ako je to celé možné, že zobral ten investičný náklad za seba? Búračka prebehla veľmi rýchlo. No, zrejme mal asi nejaké dobré srdce, ale ja mám aj iné podozrenie, že možno že niekto Hrachovi aj finančne pomohol a posunul ho do toho, ale to neviem dokázať. To znamená, že keď bol splatený úver, hlavne na zbúranie domu tlačil hlavne Jozef Kuciak starší a tomu vadilo, že dom v Mači ešte stále stojí a pripomínalo mu to vraždu. Celú búračku teda zaistil toho Hracha Miloš Majko. Celú tú búračku novinári zdokumentovali. Miloš to tam vlastne do poslednej chvíle filmoval a Miloš Majko si zobral dokonca domov aj číslo domu a asi ju to číslo zaniesol do komunistického múzea Brána, ktorá bola takým symbolom Jana a Martiny. Tu demontovali a stratila sa niekde v depozite Trnavského múzea alebo župy. K radosti tých ľudí, čo stáli za vraždou, ostala v tom múzeu a na mieste ostala len zaburidená holá planina za plotom. A na mieste postupne mal výraz pamätník slobody slova. Cena stavby mala byť cez 420 000 korún a bola aj vyčlenená a do súťaže sa prihlásilo skoro 30 súťažiacich a malo sa začať stavať na jar 2024. Je už takmer zima 2024 a nedieje sa absolútne vôbec nič. Čiže stavbu mal zrealizovať Trnavský samosprávny kraj, kde je županom Jozef Viskupič, prezývaný aj Jofo, Matovičov bratranec, údajne člen Olano, ktorý ale už stihol rady Olano opustiť a presústúpil do PS a o stavbe záhadne mlčí. Údajne sa stavba nerealizuje preto, lebo nie sú údajne vybavené všetky stavebné povolenia. Takže, pán Jozef Viskupič, mám taký pocit, že na to, co ste mali myslieť skôr. Ale teraz vyhral voľby Smer, takže ja si myslím, že nebude sa stavať nič. Mám výhrady aj k tomu pamätníku v Bratislave cez ten hrdzavý plech, ja to volám plech cez cestu, lebo to je nič nehovoriaci, zase tam nie sú fotky Jana a Martin, je tam nejakým maličkým, tam vyrité do výšky 2 metrov, čiže keď tam prejde neznámy človek, absolútne ani nevie, že to patrí Jankovi a Martinke. A v roku
2023 ešte tam stal ten dom, preliezol som plot a na okná som nalepil fotky ľudí, ktorí sú podľa mňa za vraždu zodpovední, alebo ju mali riešiť. Už vtedy ma Miloš Majko napadol a obvinil, že som na pozemok vstúpil bez oprávnenia, lebo on je správca majetku Zlatici Kušnírovej. Našťastie Zlatici som o tom telefonoval, tak o tom vedela, tak asi Miloš Majko vtedy nedal ešte na mňa trestné oznámenie, ako sa ukázalo neskôr. Asi o 2 týždne na to sa začalo búranie domu. Myslím si, že to bolo preto, že niekomu tento dom poriadne vadil. Ešte treba pripomenúť, že začiatkom roku 2023 prebehol súd a tam sa rozhodlo, že Kočner je absolútne nevinný a že všetko zorganizovala Alena Žužová. Samozrejme, že vína zrejme nemohla padnúť na dobrého suseda Roberta Fica a na ekonomického boha. Čiže Kočner sedí len za zmenky Markízy a možno po novele trestného zákona, alebo možno sa vyvolá nejaké nové súdne konanie. Ja si myslím, že v priebehu krátkej doby budeme mať Kočnera vonku. Necháme sa prekvapiť. Kočnerov obhajca je známy Marek Bara. To znamená, že teraz sa vrátime k tomu konkurzu na ten pamätník. Konkurs na pamätník riadila nejaká docentka alebo profesorka pani Koklesová a vyhral projekt, v ktorom bolo nejakých 12 neidentifikovaných svoch. A na začiatku toho pozemku má byť jama hlboká 2,5 metra, potom to má na nejakých 50 metrov vystúpať na 2,5 metra výšku nad terén, má tam byť tráva, čiže ten 2,5 metra bude nad záhradami susedov. Julko, končíme. Chodník som tam nezaregistroval. Počkaj, to znamená, že ešte dneska to dokončíme, ale ešte chcem povedať k tomuto jednu vec, a to je veľmi dôležitá vec. Myslím si, že Fico sa momentálne veľmi bojí toho môjho nadpisu článku, že atentát sa nestal a myslím si, že ešte raz vás chcem požiadať o finančnú pomoc. Konečne idem zaplatiť nového advokáta a ideme podať odvolania. Ex-ofo advokátovi absolútne neverím, lebo stále ma presvieča, aby som sa priznal a olutoval a sypal si popol. Dobre, ďakujeme. Pokračovanie potom. Pekný deň prajem.